Vítajte v BetClick TV. Pred nami je ďalší víkend plný futbalu a s ním aj naše tradičné tipy. Minulý víkend bol pre nás celkom úspešný, hlavne vďaka počasovej remíze Realu 0-0 s krásnym kurzom 5 a dúfame, že tento víkend bude minimálne tak úspešný. Prejdeme k tutovke tohto týždňa. Vyzerá to, že AC Milano sa opäť dostáva do starých koľají, keď minulý týždeň hladko zvíťazilo. Do skvelej formy sa navyše dostáva útočník Cassano a preto veríme, že Milančania v Lecce nezaváhajú. Na BetClicku sme na výhru Milána vypísali kurz 1,55. Wolverhampton má za sebou sériu ťažkých zápasov, v ktorých ťahali za kratší koniec. V najbližšom zápase ich čaká nováčik zo Swansea, proti ktorému si nemôžu dovoliť zaváhať. Očakávame aj strelecké prebudenie útočníka Doyla. Odporúčame vsadiť si na výhru domáceho tímu s kurzom 2,0. Prekvapenie sme vybrali zo španielskej ligy, kde Bilbao cestuje do Valencie. Hostia mali v posledných týždňoch skvelú formu a na ich výhru vo Valencii je vypísaný kurz 5,0, čo je vzhľadom k ich forme neskutočne vysoký kurz. A odporúčame si nejaké euro na tento výsledok určite vsadiť. To je na tento týždeň všetko. Pripomienky, prípadne vaše tipy nám môžete zanechať v komentári pod videom a my sa uvidíme na budúce.